Pod Slanskými vrchmi, asi 10 km juhovýchodne od Prešova, ležia Kokošovce. Pôvodný názov Delne bol odvodený od rieky, ktorá obcou preteká. Staroslovenský výraz del označuje horu. V minulosti sa obyvatelia živili ako drevorúbači a roľníci, no a tiež vozili soľ z nedalekého solivaru. Cesty boli pre nich vždy dôležité a je tomu tak dodnes. Nedávno zrekonštruovali niektoré úseky ciest v Kokošovciach i v susednej obci Zlatá Baňa. V podstate pri zabezpečovaní výroby v lese my potrebujeme pri odvoze dreva prejsť aj účelovými komunikáciami, ktoré sú vo vlastníctve obcí a samospráv. A z tohto titulu máme možnosť mimoriadneho fondu generálneho riaditeľstva požiadať o spolufinancovanie pri opravách týchto obecných komunikácií. Pôvodná cesta bola z betónového krytu, čiže a bola značne v havarijnom stave. Tá pomoc Lesov Slovenskej republiky bola pre obec prínosná a veľmi výrazná, čiže som veľmi vďačná lesom za spoluprácu a poskytnutú dotáciu. Spolupráca s lesníkmi je veľmi dobrá. Snažím sa s nimi konzultovať aj mimoriadne výruby a takisto využívam ich poradenskú službu, čiže som veľmi vďačná, že sa môžem na nich obrátiť aj v rámci lesa a správy lesa. Spolupráca s lesmi myslím si, že je na dobrej úrovni. Štátne lesy nám pomáhajú teraz momentálne aj s opravami cyklotras plus chodníkov, respektíve bežeckej trati, kde opravujú mostíky, tabule a veci, čo sú kolo toho potrebné. Snažíme sa vykonávať aj verejnoprospešné činnosti v rámci oprav nejakých zariadení, ktoré slúžia verejnosti, či už pri turistike, alebo práve pri tom bežkovaní. Opravili sa zariadenia typu mostíky, nejaké zábradlie a lavičky. Nakoľko v obci není plyn, tak väčšinou je tu všetko na tuhé palivo a občania využívajú svoj pomocne, ako idú si nahotoviť drevo na zimu. Na pečati Kokošoviec je vyobrazený hlucháň. Pôvodný symbol obce bol doplnený o dva dubové listy, keďže dub z tejto lokality je známy po celom svete. Napríklad Krištof Kolumbus mal lodné stožiare vyrobené z kokošovského duba. Ľudia radi navštevujú tunajšie lesy. Poznávajú ich aj na náučnom chodníku Sigurd. Chodník nie je náročný, zvládnu ho prejsť aj rodiny s deťmi. Počas prechádzky nájdú rôzne, nazvem to, tabule, na ktorých nájdu informácie ohľadom fauny, flóry, poľovníctva, práce lesníkov. Tu v závere je vybudovaný altán s kozubom, v ktorom si vedia opiecť slaninku, klobásky. Túto plochu pravidelne udržiavame, čiže kosí sa, vynášajú sa odpadkové koše. V minulosti sa nám stalo, že tieto zariadenia sú poškodzované, konkrétne bol poškodený kozub a tak, ako sme deklarovali, podarilo sa nám ho znovu zrekonštruovať. Do budúcna sú plánované ďalšie investície na opravu zariadení, ktoré sa nachádzajú na tomto chodníku, či už lavičky, informačné tabule, vyhliadka a podobne. Nedávno investovali aj do rekonštrukcie prehrádzky, ktorá bola postavená ešte v roku 1960. Celý projekt bol v minulosti postavený z dôvodu toho, že tento prítok prameniaci pod Čiernou horou spôsoboval škody na obecnej komunikácii a ohrozoval most a štátnu komunikáciu v závere, kde sa vlieva do Malej Delne. Taktiež plnil funkciu zadržania splavenín. V tých časoch, v tých 60. rokoch sa budovalo aj dielo Sigurdská priehrada. Takže aj toto malo účel zadržať splaveniny. Ako je to s tým potokom, ktorý tečie cez túto časť obce? Spôsobuje problémy alebo môže spôsobovať problémy? Môže spôsobovať problémy pri navalových dažďoch a vzniknú tu škody na majetkoch. Takže je dobrá tá vec, aj tá vodozadržná hrádzka, čo sa teraz opravovala, že v prípade tej navalovej vody zachytí ten naval a nespôsobí škody. Snažíme sa práve aj vplyvom tej zmeny klímy zadržiavať vodu v krajine. Aj tento projekt bol v podstate robený v súvislosti so zadržiavaním vody v krajine a vykonaním nejakých protipovodňových opatrení. Reakcie sú rôzne, ale stretávame sa už v poslednej dobe aj s pozitívnymi reakciami, aj zo strany samosprávy, čiže obce, je veľmi dobrá spolupráca, aj zo strany návštevníkov lesa. Začínajú si pomaly všímať, že tá naša práca nie je len o ťažbe dreva, ale aj o iných činnostiach.